špecialitku, máme tu rýchlovku. Dvojková Octavia. A ako môžeš počuť, ten motor ide strašne. Ale nebudú tu nejaká extra vážna závada. Ja ti to natočím. Pozri sa, ako je ten motor. Sleduj, ako ho trasie. To znamená, že ten motor ide tak na 2,5 až 3 až 3/4 valca. A znamená to, neviem, či ma dobre počuješ, lebo ten motor či hneď vedľa mňa a ja nemám mikrofón, ale znamená to, že na tom motore bude vadný rozvod, pravdepodobne, lebo je tam timing posunutý o nejakých 6-7 stupňov, je na tento motor dosť. A zrovna tým smerom, ktorým by nemal byť, čiže není predstrelený, ale je zastrelený. Máme tu zastrelené TDIčko dneska. Tam je zastrelené TDIčko. Dáme si to vnúka, keďže furt robíme len reťazky a ozubené kolečka a Audiny a Bavoráky a kraviny. Dneska si dáme rýchlo klasiku. Dáme si rýchle TDIčko s remeňovým rozvodom. Je to dvojková Octavia, 2 liter BMM. Pozri sa, aký je to motor, pozri sa, ako to vidí. Že keď tebe takto dymí TDIčko, tak je to ovečke krásne. Tak to nemusia byť streky, nemusí to byť turbo, nemusí to byť hneď zodratý motor. Môže to byť kľudne len tento škaredý remeň a škaredé načasovanie motora. Takže dáme si to dneska a ideme sa rohnúť trošku aj na remeň. Ja som to už rozobral do nejakého takéhoto štádia, kde máme ako tak trošku prístup k tým rozvodom, ale my sa potrebujeme dostať až tam, úplne dole, až do neznáma, kde nič nevidíme. A na to, aby som sa tam dostal, musíme rozobrať toto. Tento držiak motora, pod ním tento držiak motora, ten je celý na boku takto prikrútený 3 skrutkami o motor. Ten musíme rozobrať a vybrať von, aby sme sa dostali hlbšie k rozvodom. Ďalej musíme vybrať túto remenicu. Musíme demontovať remenicu, pod ňou je nejaký plechový kryt, ktorý nám tiež kryje ten rozvod samotný. A keď ten rozoberieme, už budeme mať prístup k tým rozvodom taký, aký potrebujeme. Každopádne, tento držiak motora nám drží motor v takej polohe, v akej je. Takže my musíme nejakým spôsobom motor podložiť od spodku, aby nám ten motor držal v takejto polohe a nepadol nám na zem a nepoškodilo sa nič, čo by sa poškodiť nemalo. Každopádne dá sa ešte aj zakvačiť takou, jak sa tomu hovorí, takou priečkou s háčikom, ale ja to nerobím, lebo potom mám tu hore málo miesta a na dvojkovej Octaviu nemám kde ukotviť, lebo tie blatníky sú také, aké sú. Čiže my si motor podložíme zo spodku. Ja to idem ďalej rozoberať a keď budem mať rozoberatý celý tento nezmysel vecí, tak sa vám ozvem. Ďalšia vec, čo som si všimol, tieto šrobiky držia vačku v polohe voči rozvodu. V nejakej polohe, v akej má byť. Každopádne ja som si všimol, že keď ten šrobik odkrútim úplne, tak on je úplne na doraz. To znamená, že niekto, ak robil ten rozvod, tak sa sekol o zub na tom kolese a už ho nevedel nastaviť dostatočne smerom dopredu, tú vačku voči rozvodu, tým pádom už nemal ako nastaviť tie stupne tak, ako majú byť. Takže niekto to spravil asi zle, lebo neverím tomu, že by to skočilo o zub, keďže ten remeň je dostatočne napnutý, tak ako by mal byť. Takže asi vieme, kde sa stala chyba. Ja som sa k tomu rozvodu práve dostal, už to mám všetko rozobraté, ale keď si všimneš, aha, fixka, pila, fixka. Zas to mal v rukách nejaký fixkový král a preto to nesedí. Určite to preto nesedí, ale ja si to ešte záretujem a overím. A
ale nesedí ani táto voči tejto, čiže to už je prvé znamenie, že fixkový král to netrafil. Táto s touto mu sedí, ale nesedí k tomu táto, lebo je proste o zub úplne inde naznačená. Takže fixkový král mal ešte asi krivé oči a tu sa to má aretovať, ale očividne je to ani, nemal to ani zaretované na prvý valec. Zafixkované teda, pardon. Lebo tam ten prípravok ani nemám kde strčiť. No, pre všetkých fixkových kráľov táto škatulka stojí 5 korún, možno 6. A máš tam takýto kolíček. Zobereš tento kolíček, pichneš ho tam a zaretuješ si vačku. Tým pádom môžeš týmto kolesom točiť do Aleluja. A máš tu takúto vec, ktorú dáš sem. Ona má takéto kolíky. Ty ich dáš do dierok na šroby. Naklepneš to tam. A tento otvor, čo už teraz vidím, že to strašne nesedí, tento otvor má ísť tam. Do toho otvoru. Čo vidíš, toto lesklé, také svetlé, biele. Tento otvor má byť tam, čiže musíme tú kluku otočiť dozadu. A keď budeme mať zaretovanú kluku, tak si pozrieme, či nám sedí vôbec vačka v tomto otvore. Takže idem to zaretovať a hneď som späť. No, spodok je zaretovaný. Aktuálne sme prvý valec v hornej úrati. Prvý valec páli. Fixku už si nevšímame, lebo tá je úplne mimo. Tu je jeden otvor, ten je hluchý. A tu je jeden otvor a ten je slepý, asi, alebo čo. Vidíš tú dierku? Tak tam má ísť ten naretačný kolík. Ale pozri sa, koľko to je mimo. Do tej dierky má ísť toto. Takto. Tam pihnem. Tam to má ísť. Ale samozrejme, že tam nejde, keď to je celé posunuté. Takže, ale to už budeme aretovať s novým rozvodom, teda budeme to časovať s novým rozvodom, čiže ja ho idem rozbrľať. No čak, čo ideme rozbrľať? Roman, čo? Áno. Áno, brľať. A ty čo robíš, Mojko? Povedz nám troška, čo robíš ty? Ja sa hanbím. Hanbíš sa? Veď nám povedz troška, čo robíš. Aha, DSG. No, tak to je tiež žiadna sláva robota. Nevadí. Najhrdšie auto, čo tu je tá Kadina. No, tak ty si práve videl, ako vymieniam rozvod za 2 minúty. A tak toto vyzerá, máme tam nahodený nový remeň.
Dierka na vačke, aretačná dierka na vačke nám krásne sedí. To môžeš teraz pekne vidieť. Všetko je tak, ako má byť. Spodok. Ešte treba poumývať, keď vyberiem tento areták. Spodok sedí tiež. Takto to má vyzerať. Ja dám preč celý tento aretačný prípravok. Ešte to trošku vyzmývame zo spodku a poskladáme zvyšok, štartujeme. Uvidíme, či to pomohlo. No, takže máme nahodený rozvod. A teraz sa ukáže, či to naozaj tento problém bol spôsobený tým rozvodom. Ale keďže ten rozvod bol viditeľne posunutý o dosť veľký kus, tak ja predpokladám, že to pomohlo. Poďme si to naštartovať. Tadá! To je ono. Dolejeme vodu. Pozri sa, čo mám. Mikrofón. Akože ono to TDčko klepe aj tak. Ono to TDčko klepalo už keď šlo z linky výrobnej. Ale oveľa lepšie to vyzerá z výfuku. Oveľa lepšie vrčí ten motor. Bolo to posunuté. Počkaj, ja si to dám takto. Bolo to posunuté. Ja sám mám ešte pocit, že niečo nebude úplne v poriadku na tom motore. Možno, že bude mierne zodratá vačka, aj keď majiteľ tvrdí, že vačka bola vymenená. Každopádne možno nejaké vstreky minimálne by ich bolo nastaviť. To ešte sa dohodnem s majiteľom, či sa na to nepozrieme trošku hlbšie. Jednu vec som ti tam zabudol ukázať, že keď nahodíš rozvod, tak si pretoč dvakrát motor. Vravím to pri každej výmene rozvodov, ale pretoč si dvakrát motor. Povol nápínak remeňa, lebo ten remeň si ešte sadne. Znova ho dotiahni na ten moment, ktorý má byť. Našpanuj ten remeň a potom až štartuj. To len taká malá vsúka. Každopádne toto bola oprava, ktorú zvládneš pravdepodobne aj sám v garáži. Nerobil som to úplne ako návod, ale není to nič také zložité, čo by si nemohol zvládnuť doma sám v garáži. Dúfam, že ti to nejakým spôsobom pomohlo. Ak ti TDIčko ide na 2,5 až 3,5 valca, že nejde tak ako má, tak vieš, kde môže byť problém. Môže byť vačka v streky alebo aj takýto samotný rozvod. Ja ti neskutočne ďakujem, že sleduješ tieto zaujímavé videá a ak budeš chcieť pomôcť s autom, napíš mi na Instagram, tam si vymeníme čísla, po prípade dohodneme si nejaký termín a veľmi pekne ti ďakujem, že to sleduješ. Veľmi ma to podporuje a baví ma to točiť, strihať, takže sleduj to ďalej a čaká nás veľmi zaujímavý turboprojekt E36, na ktorý sa môžeš tešiť. A my potrebujeme toto, dostať tam. Kľúčové aj odlišné, takže budeme na to čakať a